Moje meno je Peter Srdeheli, ja budem pokračovať. Mám poslednú prednášku, takú kratšiu pred prestávkou. A budem hovoriť, ako ešte zvýšiť priaznivý vplyv výborného fungicidu na tvorbu úrody pomocou nového biostimulantu, ktorý aktivuje potenciál odrôd. Názov tohto biostimulantu je Ambition Activator a prípravok má priaznivý vplyv na výživu a vývoj rastlín, priaznivo ovplyvňuje obranné mechanizmy a regeneráciu rastlín po výskyte určitých stresových faktorov. Tým, že obsahuje prírodné fulvokyseliny, zlepšuje príjem živín rastlinami, má vysokú koncentráciu peptidov, ktoré majú hlavne vplyv na zlepšenie fyziologických procesov v rastlinách a taktiež odolnosti voči nepriaznivým vplyvom, a z mikroprvkov obsahuje zinok, mangán a bor. Tento nový biostimulant budeme predávať v balíku spolu s fungicidom Kionis, ktorý sme začali predávať minulý rok. Kionis je prípravok jeden z mála na trhu, ktorý neobsahuje triazol, obsahuje 3 účinné látky bixafen, spiroxamin, trifloxystrobín, a registrácia je len v obilninách, to znamená, tento balík spolu s Ambition Activator vy budete používať len v obilninách túto sezónu. Dosiahnete výbornú fungicidnú účinnosť a ten biostimulant tam ešte umožní navýšiť tú úrodu a taktiež kvalitatívne parametre obilniny. Naspäť ešte k tomu zloženiu Ambition Activator. V najväčšom zastúpení tam sú peptidy, približne 39%, potom sú to voľné aminokyseliny, fulvokyseliny. Zo stopových prvkov, ako som už povedal, je to bor na podporu tvorby kvetných pukov, na lepšie opelenie a tvorbu semien, potom zinok, ktorý nám podporuje rast koreňov, je tam zlepšená účinnosť fotosyntézy, a tretím mikroprvkom je mangán, ktorý je nevyhnutný pre fotosyntézu, konkrétne tvorbu chlorofilu, podporuje syntézu aminokyselín, proteínov a taktiež zvyšuje odolnosť rastlín voči stresu. Teraz ukážem zo pár výsledkov z pokusov, kde sme použili aplikáciu solo Kionisu, to znamená len solo fungicidné ošetrenie, a ďalší variant bol, keď bol Kionis aplikovaný spolu s týmto novým biostimulantom Ambition Activator. Porovnávali sme konkrétne z kvalitatívnych parametrov obsah bielkovín, obsah lepku a hektolitrovú hmotnosť. A keď si pozrete v tom prvom riadku, sú tam parametre len po aplikácii samotného fungicídu a pod tým, keď bola použitá kombinácia fungicid Kionis plus Ambition Activator, že tam prišlo k zvýšeniu hodnôt týchto kvalitatívnych parametrov. A popri kvalite bola dosiahnutá aj lepšia úroda a v tomto prípade to bolo približne o 0,5 tony na hektár. Takže pri tej aplikácii vy môžete počítať s týmto efektom na fyziológiu, čo sa prejavuje na tých kvalitatívnych parametroch a výške úrody. Ďalší výsledok z pokusu, ktorý bol v minulom roku zrealizovaný v Poľsku, bolo to na 17 odrodách pšenice. Tie modré stĺpce znázorňujú výšku úrody pšenice po aplikácii len fungicidu Kionis. A celková výška stĺpcu znázorňuje vlastne úrodu po dosiahnutí kombinácie Kionis plus Ambition Activator, alebo lepšie povedané potom tie zelené časti stĺpcov ukazujú, okoľko bola zvýšená úroda, keď bol ku Kionisu pridaný biostimulant.
v priemere na tých 17 odrodách to dosiahlo 0,4 tony na hektár. Ako som už spomenul, Ambition aktivátor bude predávaný v balíku spolu s fungicidom Kionis. V jednej krabici bude 5 litrov Kionisu plus 10 litrov Ambition aktivátor, čo bude približne na tú plochu 5-6 hektárov. Vy to nemusíte aplikovať vždy spoločne, biostimulant plus fungicid, ale v prípade, že na jar bude sucho, obilnina sa bude trápiť, bude stresovaná, vy môžete najskôr aplikovať ten biostimulant, aby ste pomohli obilnine voči stresu a následne, keď začne pršiavať, bude vlhšie, vytvoria sa priaznivé podmienky pre hubové choroby, urobíte aplikáciu len Kionisu. Takže na základe podmienok, ako to bude vhodné, buď urobíte aplikáciu spolu, alebo oddelenie. A tento biostimulant nemá registráciu len do obilnín, ale má širokú registráciu aj do ostatných plodín, ako je repka, slnečnica, soja, cukrová repa, kukurica, cirok, zemiaky, zelenina, ovocné dreviny a vinič. Ale v tejto sezóne budeme predovšetkým odporúčať len tú aplikáciu v obilninách spolu s fungicidom Kionis a na základe ďalších výsledkov skúseností potom budeme tie odporúčania pre vás rozširovať v nasledujúcich rokoch. Takže to bolo k predstaveniu tohto biostimulantu stručne všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť a taktiež vám prajem úspešnú sezónu v tomto roku.